Budem to skúšať na nejaké menšie wobleríky s nejakými modrými odleskami, lebo voda je studená, je január, takže ryby majú nejaký taký fialovo-modrý nádych. Stačilo párkrát švihnúť prútom a ten sa odrazu ohol. Máme rybu. Zatiaľ netušíme akú. Ale uvedomili sme si, aké je dôležité všímať si pohyb na vode. Opäť sme teda na váhu. Nad nami sa do váhu vlieva rieka Nitra a pod nami sa váh vlieva do Dunaja. Tu nás čaká Peťo-biter s plne naloženým autom. Je tak plné, že si ani netrúfame odhadnúť, ako budeme dnes loviť. Panenská snehová perina a ranné teploty okolo -15 stupňov Celzia. Tak takéto podmienky nás privítali na našej výprave a urobili nám poriadny škrt cez rozpočet. Mali sme namierené na jazero, ktoré však zamrzlo. Už nemáme problém nájsť iba ryby, ale aj samotné miesto, kde sa vôbec dá nahodiť. Meníme teda plány i miesto lovu. Tá ryba je viac menej naučená na tú kukuricu, lebo tu ľudia dosť často chytajú na kukuricu celú zimu. Tá ryba sa naučí a vlastne žere potom, každá jedna ryba žere tú kukuricu. Opäť sme sa dozvedeli niečo zaujímavé. Ryby nám berú a dobrá nálada stúpa. Slnko pomaly zapadá. Je na čase zhodnotiť výpravu. Kukurica mi šla najlepšie, na tú šla červenica. Potom ešte som skúšal potier a ostriežiky a menšie olčeky. A ako to všetko vnímajú raj? Myslím si, že zažili sme pekný deň, trošku chladnejší, ale myslím, že sme sa aj zasmiali. Aj záver dnešnej relácie bude patriť zaujímavým radám. Dnes si Milan Tichler posvieti na feederové krmidlá.